Stiano môže centrovať, ešte prihráva Potomovi, ale Potoma nezvládol súboj s domácim Halom, ktorý však loptu Hrát s číslom Zlatých Moraviec samozrejme Levan Nonikašvili. Sezóna mu v Zlatých Moravciach vyšla, respektíve sezóna 2019-2020. Samuel Farský v strede. Maximilián Halo zabojoval, ako by chcel odčiniť to svoje zaváhanie pri... Nonikašviliho strelu tečoval vlastný spoluhráč, ale Zlaté Moravci sa... Mateáš bol atakovaný Halom a prišiel... Stále však ostáva lopta moci hosťujúceho týmu. Prvé dotyky v službách Vionu Zlaté Moravce s loptou pre Maximiliana Hala, ktorý po úspešnom penaltovom rozstrele. Ktoré završil v roku 2018 ziskom majstrovského titulu. Dlhý pas na Filipa. Maximilián Halo v strede pola, rozbieha sa mu Kuzma. Veľmi zaujímavé ešte. Uvidíme, čo nám prinesie druhý. 29-ročný Martin Košťál. Najneskôr po tom zápase povedal, že bol veľmi rád, že to vyšlo na neho, že práve on dal... Halov, dobrý pás. Nastavený čas minimálne 2 minúty.